Dobrze, ciszę. Na wórz mam wszystkie hadanki. Hadanka. Aka odmena przypadnie tomu, co przyjdzie w czas? Odpowiedź, że sam może uczyć trpezliwości, kim sa doczeka na to posledne. Máme tu konečne ten čas, kedy prišli aj posledný a tak sa tešíme z toho, že prvý sem prišiel ten najdôležitejší, on nás tu už čakal. A k nemu by sme zavolali, aby nám pomohol, aby z tohoto stretnutia sme mali taký užitok, aký by on chcel. A on nám chce dať plnosť toho najlepšieho. Chceme ťa preto poprosiť, dobrý náš nebeský Otče, o to, čo ty chceš. Ty chceš, aby sme boli dobrou pôdou pre semeno tvojho slova, aby sme rozumeli a potom aj do praxe uvádzali to, čo ty chceš. Veľmi ťa o to prosíme v mene tvojho syna Ježíša Krista, pre ktorého si taký milostivý k nám. A my ťa neprehovárame, lebo ty potom túžiš viac ako my, a len to prosíme. Naše srdcia si pripravu, aby sme prijímali a potom rozdávali z tvojho požehnania. Amen. Amen. Máme tu zásnu návštevu. Prišiel brat Pavel z Prežozvoného Kubina a jeho priateľ Ejtan Ejal až z Dolnej Zeme, až z Blízkeho východu, z Izraela. Dokonca neviem, či poznáte hádanku ďalšia, áno. Kto z vás vie, čo je hlavné mesto Izraela? Jeruzalém. Naozaj, Tel Aviv je pred svetom a pre Izraelcov je Jeruzalém hlavné nedeliteľné miesto pre Židov. Čiže celý svet tvrdí, že Tel Aviv, takže máte svojím spôsobom pravdu, ale Boh povedal, že tam bude prebývať a oni tam chcú s ním prebývať. Čiže pre Židov a pre nás odteraz už bude Jeruzalém hlavné mesto Izraela, ako je pravda. A odtiaľ prišiel a Ejal Ejtan. Nejdem zdržiavať, lebo je naozaj krátky čas. Prezradím ešte poradie. Bratia predstavia tému z listu Efeským z 2. kapitoly, ktorá hovorí o tom, že Židia, Boží vyvolený národ, a kresťania, Pánom Ježišom spasený ľud, sa majú stať jedným človekom. Majú byť spojení do jedného človeka, do jednej bytosti, do jednej osoby. Neuveriteľná vec, málo také niečo počúvame, tak sme na to zvedali a už volám príď a ja budem teba zastupovať. Príjete o Michaja, alebo ja budem prekladať, čo príroško aj on to už poznačí. Môžeš, ako chceš. Môžem už šepotať. Chceš prekladať? Ja to teda zvládol by som to, ak teda možno to nebude vážne. To by mohlo byť perfekt. Wow. Burden to the unity of the body of Christ. A
od samého začiatku mi Boh daroval také bremeno jednoty tela Kristovho. And so I come as your Jewish brother from Israel. A tak som teraz prišiel ako váš židovský brat z Izraela. To tell you shalom. Aby som vás pozdravil, pozdravom, pokoj vám. I bless you with the peace of the Lord. A vám žehnám pokojom Pánovi. And I want to tell you that I love you in Yeshua. A v Ježišovi vás mám rád, to vám chcem povedať. I understand the theme for this evening is the one new man. A ak to rozumiem, tému dnešného večera je jeden nový človek. It's a very central theme in the Bible, in the New Testament. Je to ústredná téma Biblie Novej zmluvy. For me, the number one is a very mysterious number. Číslo 1 je pre mňa také tajomné číslo. Because it speaks about God himself. Lebo hovorí o samotnom Bohu. This is the testimony of the people of Israel. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. To je vlastne svedectvo Izraela. Počuj, O Izrael, Hospodin tvoj Boh je jeden Boh. And because he is one, a pretože on je jeden, we also need to be one. Aj my máme byť jedno. And we are called to be one. A sme pozvaní, aby sme boli jedno. And it's important to understand what the one new man is all about. A je dôležité, aby sme porozumeli tomu, že o čom je ten jeden človek. There is one example that helps us to understand what it is about. A je taký príklad, ktorý nám pomôže porozumieť, o čom to je. And it comes right at the beginning. Je to úplne na začiatku. We have Adam and Eve. Máme Adama a Evu. But first Adam was created, right? A najprv bol stvorený Adam, však? It was not like all the other animals. A nie tak, ako ostatné zvieratá. All the other animals were created male and female. O všetky ostatné zvieratá boli samica a samec naraz stvorené. But with man, God created Adam. Ale u ľudí Boh stvoril Adama. And we read that God, he put him to sleep. A čítame, že Boh mu potom daroval spánok. He took a rib out of him. Vybral rebro z neho. And he made Eve. A stvoril Evu. So out of Adam came Eve. A tak z Adama vznikla Eva. And then we read, therefore a man shall leave his father and his mother and cling to his wife and become one. A potom čítame, že preto opustí muž svojho otca i matku, prilnie k svojej žene a budú jedno. The Lord started the salvation history with the people of Israel. Pán začal dejiny spásy ľudom izraelským. Also, not only saving them, but also teaching the world about what salvation is about. A nie, aby ich zachránil, ale aby aj národy ostatné naučil, o čom je vlastne spasenie. Bringing us out of Egypt. Najprv ich vyslobodil z Egypta. Bringing us into the promised land. Priviedol ich do zasľúbenej krajiny. Making a covenant with us. Urobil s nami zmluvu. And in the fullness of time, sending the Messiah. A v plnosti času poslal Mesiáša. And when the Lord died and rose from the dead. A keď Pán zomrel a potom stal z mŕtvych, he brought salvation first to Israel. Najprv priniesol spasenie Izraelu. What happened actually when the Holy Spirit was poured out on the Feast of Pentecost? Čo sa stalo, keď vlastne bol vyliatý Duch Svätý, a keď Pán stal z mŕtvych, tak aj nás s nami spolu stal. So when we are raised with him in baptism, we become a new creation. Čiže keď sme spolu s ním pochovaní a vzkriesení v krste, sme s ním zjednotení. But he had to begin somewhere. Ale niekde to musí začať. He couldn't bring salvation to the whole world, or he could, couldn't he? Tak mohol priniesť spasenie hneď celému svetu? Mohol. But like with Adam and Eve, he started with Adam. Ale tak ako u Adama a Evy, začal s Adamom. And then, a potom
He put Israel to sleep. A potom nechal Izrael zaspať ako Adama. We read in Romans 11, v 11. kapitole listu Rímskym čítame, that God caused a spirit of slumber to come upon the people of Israel. Že Boh dal takého ducha spánku na Izrael. And then, as we were asleep, a potom sme boli ako zaspatí. He took a rib out of us. A vtedy akoby vzal aj z nás to vedro. This rib is Yeshua. A toto vedro je Yeshua. And out of this Yeshua was born the Gentile part of the church. A z tohoto Ježiša vznikla, zrodila sa tá časť cirkvi s pohanou. Or if you would like to call her Eve. Môžeme ju nazvať Evo. And then, what is the next step if we follow that pattern from Genesis? A keď tento príklad sledujeme, čo je potom ďalším krokom? The two have to become one, right? Tí dvaja sa mali stať jedným, však? And that's what the Lord actually accomplished on the cross. A to vlastne dokonal Pán Ježiš na kríži. He broke this wall of separation that that he himself erected. A tým vlastne prelomil ten múr rozdelenia, ktorý bol predtým postavený. This wall was there through the covenant of Sinai. Ten múr bol postavený tou zmluvou z hory Sinai. Because there were different commandments and laws in the covenant of Sinai, in the Torah. V Torah, z tej zmluve z Sinaja, boli rôzne zákony a prikázania. Which created a very clear separation between Israel and all the other nations. A tie stanovili jasné rozdelenie medzi Izraelom a ostatnými národmi. So this wall is something that the Lord himself created for a time. Tento múr je vlastne Bohom stvorený dočasne. When the time was ripe, keď ten čas potom dozrel, as Jesus died on the cross, as we read in Ephesians, v Efeským čítame, že keď Ježiš zomrel na kríži, in his body, on the cross, he broke this wall of separation. Svojim telom z kríža toto rozdelenie zničil, rozlomil, ukončil. To create in himself one new man. Aby v sebe stvoril jedného nového človeka. So this new man is made up of these two parts of humanity. Čiže tento nový človek je z dvoch častí ľudstva spojený, zjednotený. It might be strange to think about. Môže to byť zvláštne o tom uvažovať. But according to the Bible, humanity is made up of two kinds of people. Ale z biblického pohľadu celé ľudstvo je stvorené z dvoch druhov ľudí. Jews and non-Jews. O Židov a nežidov. But Yeshua died for the whole of humanity. Ale Yeshua zomrel za celé ľudstvo. So salvation is for the whole of humanity. Spasenie je preto pre celé ľudstvo. As Paul says, first to the Jew, then to the Greek. Pavol napísal najprv Židom a potom aj Grékom. And so when this wall of separation fell away, keď teda ten múr rozdelenia padol, As we remember from what happened to Peter in the house of Cornelius, keď si spomíname, čo sa stalo Petrovi v dome Kornelia, suddenly the Holy Spirit came upon this Gentile. Odrazu Duch Svätý zostúpil aj na pohanov, and God was preparing him before, even without him understanding. A Pán ho pripravil na to, bez toho, že by tomu dobre rozumel. God gave him this vision, you remember, with the sheep and the unclean animals? Pamätáte sa na tú viziu, čo mal, keď videl to prestieradlo plné tých nečistých zvierat? And God was telling him, what I have now cleansed, you cannot call unclean. A Boh mu vtedy povedal, to, čo som ja očistil, ty nenazývaj nečistým. Because in the Old Testament, in the Old Covenant, a Gentile was considered unclean by the Jew. Lebo pre Žida v starej zmluve bol Ježiš nečistý. But now by the blood of Yeshua, he has cleansed everyone. Ale krv Ježišova, krv Ješu, očistuje všetkých. And so now,
And this song is something that was kind of twisted in history. A to je niečo, čo bolo počas dejín tak trošku prekrútené. The whole understanding of this one new man. To celé chápanie toho jedného nového človeka. First of all, the understanding that there is a distinction between Jew and non-Jew. Prvé je ten rozdiel medzi Židom a nežidom. First of all, salvation is the same. As Paul says, there is no difference between Jew, between man and woman. Spasenie je to isté, ako Pavel píše, že nie je rozdiel medzi mužom a ženou. And this is true, but we have to understand it in the right way. To je pravda, ale musíme tomu aj rozumieť správne. When it comes to salvation, when it comes to the price Yeshua paid, keď prichádzame k spaseniu, k tej cene, čo Yeshua zaplatil, everyone is completely the same. Vtedy sme všetci si rovni. So he paid the same price for a man as for a woman. Zaplatil tú istú cenu za muža aj za ženu. But the man is not a woman. Ale muž nie je rovná sa žene. At least that's what the Bible says. Aspoň z biblického pohľadu. Today, some people are trying to claim differently. Dneska sa to snažia niektorí trošku inak vyznávať. But I will not go into that. Do toho sa nejdem miešať. A man is a man and a woman is a woman. Čiže muž je muž, žena je žena. Only when they come together, there could be fruitfulness. Ale keď sa stretnú, vtedy môžu byť plodní. It's the same with the Jew and the Greek or the Gentile. To isté platí pre Žida aj pre nežida, pohána, Gréka. Jew is a Jew, the Gentile is a Gentile. Čiže Žid je Žid a nežid, pohán, je to. In the eyes of God, they are the same. Ale v Božích očiach sú rovnaké. Yeshua paid the same price for the Jew as for the Gentile. Lebo Yeshua zaplatil tú istú cenu za Židov aj za nežidov. But they have different functions or different roles to play. Ale majú rozdielne funkcie alebo role. And then there is another thing that we need to understand. Ďalšia vec ešte je, čo by sme mali rozumieť. And this was something that was completely kind of lost or twisted throughout history. To už je vec, ktorá úplne bola stratená v dejinách alebo prekrútená. The understanding of the olive tree from Romans chapter 11. Pochopenie stromu olivy a prinášenie stromu. In church history, theology has developed that the church has now replaced Israel. V cirkvi bola vyvinutá teológia náhrady, že teraz je Izrael cirkev. Because it's hard for us human beings. Pretože je to ťažké pre nás ľudí. To accept, or I would say, normally we think in terms of either or. Lebo my rozmýšľame len tak, buď alebo. It's difficult for us to think in terms of both and. Ťažšie sa nám uvažuje, že obaja tiež. So if one is blessed, the other one must be cursed. Keď je jedna partia požehnaná, tak druhá musí byť prekliatá. One is chosen, the other one is not chosen. Ak je vyvolená jedna skupina, tak druhý nie sú vyvolení. But it's not like that with God. Ale u Boha to tak nie je. Because God is love. Pretože Boh je láska. And he wants everyone to be blessed. A chce on žehnať, požehnať každého. And so it's not a matter of replacing. Takže to nie je o náhrade. In order for you to receive your blessing, it doesn't mean that you have to take someone else's place. Že aby si ty dostal požehnanie, to neznamená, že máš ty na niečo, na úkor niekoho to dostať. And this is what Paul is trying to explain in Ephesians and in Romans. To sa snaží Pavol vysvetliť v liste Efeským a v liste Rímskym. That you were once far away, speaking about the Gentiles, že vy, čo ste boli kedysi vzdialení, keď hovorí o pohanom, have now, through Yeshua, came near. Cez Ježiša ste sa stali blízkym. You have become part of Israel. Stali ste sa súčasťou Izraela. You are not
Jewish, nie ste Židia, but you are part of Israel, the people of God. Ale ste súčasťou Izraela, Božieho ľudu. And as such, a ako taký, you are partakers of the same blessings and promises. Máte účasť na tom istom požehnaní a na všetkých zasľúbeniach. As Paul says, you are co-heirs. Pavel to hovorí, že ste spolu dedičmi. And he says, this is a mystery that has been hidden for many, many generations. A on hovorí, to je tajomstvo, ktoré bolo skryté predošlým generáciám. But now has been revealed. A teraz bolo to zjavené. Or in the Romans 11, alebo v liste rímskym 11. kapitole, he says, you who are Gentiles, vy, ktorí ste pohania, coming from a wild olive tree, ktorí ste z planej olivy, you have been now grafted into the cultivated olive tree which is believing Israel. Vy ste boli vštepení do tej ušľachtilej olivy Izraela. So not all Israel is Israel, as Paul says. Pavel hovorí, teda nie celý Izrael je Izrael. Because he says some branches were broken from the natural olive tree because of unbelief. Lebo niektoré vetvy z toho, z tej pravej olivy boli vylomené pre neveru. But those who believe make up true believing Israel. Ale tí, ktorí veria, tí tvoria veriaci Izrael. And so you are now grafted into this tree. A tak do toho kmeňa pravej olivy ste boli zaštepení. You enjoy the same sap, the same nourishment. A teraz môžete prijímať tú istú šťavu, tú istú výživu. You bear the same fruits. A prinášate to isté ovocie. So there is no need to come instead of. Čiže nie je tak nutné, aby sme namiesto niekoho toto robili. But it's hard for us as human beings to think in this way. Ale ako ľuďom nám ťažko je uvažovať týmto spôsobom. But this is the ways of the Lord. This is the way of God, His righteousness. Ale to je Boží spôsob. Spôsob Božej spravodlivosti. So together we make up one people of God. Čiže spolu tvoríme jeden ľud Boží. There are many names to this body. Veľa názvov mien má toto jedno telo. It can be called Israel. Môže sa to nazývať Izrael. It can be called the church. Cirkev. The temple of God. Chrám Boží. The bride of Christ. Nevesta Kristov. But these are all different names of the same thing. To sú rôzne mená toho istého. The people of God that according to the Bible, ľud Boží podľa Biblie, is made up of these two parts of humanity. Je tvorený týmito dvomi častiami ľudstva. Jews and non-Jews who believe in Yeshua the Messiah. Židia a nežidia, ktorí veria Ježiša Mesiáša. So we actually make up the bride. Čiže my tvoríme nevestu. And we are living in these special, exciting times. Teraz žijeme v tej úžasne vzrušujúcej dobe, where this Jewish part of the body of Christ, je tá židovská časť tela Kristovho, that has been missing for centuries, many, many centuries, ktorá časť už staročia chýbala, is now living again. Ožíva znovu. It is something that the Lord has done. Je to niečo, čo Pán urobil. It is something prophetic. Je to niečo prorockého. It is something speaking about the end times. Je to niečo, čo hovorí o posledných časoch. It means that the Lord's return is near. Znamená to, že návrat Pánov sa blíži. Because the bride of Christ cannot be ready without the Jewish part. Lebo nevesta Kristova nemôže byť pripravená aj bez tej židovskej časti. The messianic movement, as it is called, nazýva sa to mesiánske hnutie, is still quite small, je to ešte zatiaľ pomerne malé, but it's growing. Ale rastúce. The fact that I can stand here today and bless you and be with you, tá skutočnosť, že tu môžem byť s vami a vám žehnať, is to me something amazing. Pre mňa je to čosi úžasné. Because it means that we are living in the end times. Lebo to znamená, že žijeme v posledných časoch. That the Lord is busy bringing His children together.
Бог со старото, аби Его дети са стретали. And the fact that you are here from different denominations and church streams. А те факт, че сме ту з розни деноминации, а внуки, а прудов, is also a proof that the Lord is really, really busy. То е доказ того, че Пан са наосле стар. Bringing His people together. Стара, аби са Его людия стретали. And breaking other walls of separation. Not only between Jews and non-Jews. This wall the Lord Himself erected and also broke down. But also all the other walls that we ourselves in our pride have built throughout the centuries. Але всі ті останні мури розділення, які ми наші пірі дості наставили між собою. And he's bringing reconciliation between different Christians, different denominations. Он приносить змирення між різні християни деномінації, віровізнання, труди. Because there is only one bride. And the bride is making herself ready. So that the Lord could return. So I just want to encourage you with these words. And I think Pavel has a few words to say. And so I just want to bless you and encourage you because it's a new time for Slovakia. The Lord is saying that it is time for you to rise and shine. It is time for you to shake off everything that you are carrying from the past. Hodili zo seba všetko to bremeno, čo ste navláčili a sa s ním trápili za ten veľký čas. And to participate or to cooperate with the Lord in his work of restoration and reconciliation. Aby ste spolupracovali s Pánom v tej jeho snahe o zmierenie a zblíženie. And claim Slovakia for the Lord, for his kingdom and for his glory. Aby sme odovzdali, vyjadrili, že Slovensko patrí. Keď hovoríme o Efezanom 2. kapitole, tak Eyal je veľa citoval, ale by som ho ja rád prečítal, aby sme tu mali tak povedomí o tom, o čom hovorí. 2. kapitola, 11. verša budú čítať. Preto vy, kedy si pohania podľa tela, čiže Pavol, a to je niečo, čo nám podľa mňa chýba, keď my čítame tie listy, keď hovorí vy, tak on ako Žid hovorí tu nám, pohanom. Keď hovoríme pohania, tak to myslíme, tak ako Eyal povedal, že cirkev zo Židov, cirkev z pohanov, akože z národov. Hej? Keď vy, teda hovorí ku nám, vy, kedy si pohania podľa tela, pamätajte, že keď vás tí, čo sa volajú obrezanými rukou na tele, nazývali neobrezanými, boli ste v tom čase bez Krista, vylúčení zo spoločenstva Izraela a bez účasti na zmluvách Božieho prísľubu, bez nádeje a bez Boha na svete. Rozumiete, čo on hovorí? On hovorí, my Židia to všetko máme, vy to nemáte. My Židia máme Krista, vy ho nemáte. Kristus je náš Mesiáš, on je Žid. Nie ste súčasťou spoločenstva Izraela, čiže vyvoleného ľudu. Nemáte dokonca ani účasť na zmluvách Božieho prísľubenia. My sa často odvolávame na novú zmluvu. Jeremiáš 31. kapitola. Tam je napísané, že hľa prichádzajú dni, kedy uzavriem novú zmluvu s domom Izraela a s domom Judu. Keď idete prepísať napríklad byt na niekoho, tak robíte s ním zmluvu. V záhlaví máte čo? Kto robí zmluvu s kým? Ja, Pavol Strežo, predávam svoj byt na Roberta Neupavera.
Je ten byt váš? Nie. Je? Roberta Lepave, lebo na neho predpisujem ten byt. Tak s ním robím tú zmluvu. Čiže keď Pavol hovorí, že ste boli bez účasti na zmluvách prisľúbenia, tak to znamená, že keď si prečítate Jeremiáš 31 novú zmluvu, na ktorú sa my kresťania odvolávame, tak tam je napísané, že Boh robí novú zmluvu s kým? S domom Izraela a s domom Judu. Ste z domu Izraela alebo z domu Judu? Nie ste. Tak to nie je zmluva s vami. Čiže ste mimo tej zmluvy zatiaľ. A bez nádeje a bez Boha na svete. Lebo on sa nazýva Bohom Abraháma, Bohom Izáka a Bohom Jakoba. A potom pokračuje ďalej. No vy, čo ste boli niekedy ďaleký, stali ste sa teraz v Ježišovi Kristovi blízkymi skrze jeho krv. Čiže vy ste boli ďaleký, ale skrze Kristovu krv ste sa stali blízky. Veď on je náš pokoj. Keď oboch spojil v jedno a svojim telom zbúral rozdeľujúci múr nepriateľstva, keď zbavil platnosti zákon prikázaný s jeho nariadeniami, aby v sebe z dvoch stvoril jedného nového človeka a nastolil pokoj. Oboch zmieril s Bohom v jednom tele a na kríži usmrtili v nepriateľstve. A keď prišiel, ohlasoval pokoj vám, čo ste boli ďaleko, a pokoj tým, čo boli blízko, čiže aj Židom, aj nám pohanom. Veď skrze neho máme v jednom duchu obaja prístup k Otcovi. A tak teda už nie ste cudzinci a prišielci, ale ste spoluobčania svätých a členovia Božej rodiny. Ste vybudovaní na základe apoštolov a prorokov, pričom poholným kameňom je Ježiš Kristus.